Vítajte pri dnešných novinkách o FC Chelsea. Chelsea s potešením oznamuje podpísanie Natalie Bjornovej, pričom švédska obrankyňa prichádza k Blues z Evertonu, kde bola kľúčovou súčasťou tímu od svojho príchodu v júli 2021. 26-ročná hráčka podpísala s klubom zmluvu na 3,5 roka do leta 2027. Bjorn sa vyjadrila: Uvidíte, že budem bojovať na 100%, chcem vyhrať každý duel a každý zápas. Uvidíte niektoré z mojich kvalít a vlastností, vrátane mojich prihrávok do behu, ktoré považujem za moju najväčšiu kvalitu. Dúfam, že svojím štýlom hry pomôžem tímu. Stredopoliar akadémie Frankie Runham podpísal svoju prvú profesionálnu zmluvu s Chelsea. Runham sa k Blues pripojil v 8 rokov a vo veku 15 rokov sa stal našim najmladším strelcom UEFA Youth League zásahom proti Dinamu Záhreb v novembri 2022. Santos sa vrátil do Chelsea minulý týždeň po tom, čo sa predčasne skončilo jeho hosťovanie v Premier League v Nottinghame Forest. 19-ročný hráč odvtedy trénoval s tímom v Cobhame, ale čoskoro odíde, aby sa pokúsil pomôcť svojej krajine zabezpečiť si miesto na olympijských hrách v roku 2024, ktoré sa v lete uskutočnia v Paríži. Huddersfield získal na hosťovanie do konca sezóny ofenzívneho stredopoliara Chelsea Alexa Matosa. Tento 19-ročný hráč odohral v tejto sezóne za Blues 2 vystúpenia po letnom príchode z Norwichu. Brankár Chelsea Eddie Beach strávi zvyšok sezóny na hosťovaní v tíme National League Gateshead. Tento 20-ročný hráč sa pripojil k Blues zo Southamptonu v lete 2023 a minulú sezónu strávil na hosťovaní v klube National League South Chelmsford City. Chelsea sa v januári snaží posilniť svoje možnosti v obrane, preto zvažuje prestup stredného obrancu Antonia Silvu z Benfiky. S Benficou už prebehli rozhovory, pričom pôvodný návrh 52 miliónov libier vrátane Armanda Broja portugalská strana odmietla. Blues bolo povedané, že musia splniť Silvovú výkupnú klauzulu vo výške 87 miliónov libier, aby ho mohli podpísať. Druhou alternatívou pre Chelsea by mohol byť obranca Atletica Bilbao Aitor Paredes. To je pre dnešok všetko. Ďakujem vám za sledovanie tohto vydania Chelsea Daily News. Nezabudnite dať like, zdieľať a odoberať náš kanál a sledujte nás na sociálnych sieťach pre ďalšie novinky o Chelsea. Uvidíme sa na budúce a nezabudnite nechať viať modrú vlajku vysoko.